Hoši, chodte von z kruhu, prosím vás. Nech sa darí, páni. Čo je, Denis? Ešte skoro trochu, ne? Ešte skoro trochu na opravu. Poď, postavme to, borci. Pozor na bránkovisko, Lukáš! (15, 88, 41). Gól 15, prihrávali 88 a 41. Ďakujem. To môj? Jurij, kapitán si chce vypýtať kúp. Tento? Není problém. 200 bod som dal, vieš. Klobúčik dole? Akože v lige? Hej, v lige iba, no. Super, blahoželám. Ani som nevedel, ale dneska vydali taký, čo máme týždenník vo zvolení, Ja som myslel, že... A tam boli také historické, ja som mal 199. Kto to dával gól? Ty si dával, nie? Obidva. No. Prvý to Ráška a druhý bol... No, tak len tak ďalej. Isto! 23, poď sem! Poď sem! Ale musel som zabrzdiť. Dobre, ale zabrzdi tak, aby si ho obišiel, keď sa dá, dobre? Lebo za toto môžu byť aj 2 minúty, keď mu chrstneš sneh do tváre. Nesmieš ho samozrejme ani rozbiť, ale urob všetko preto, aby si sa mu vyhol, dobre? Marek, pôjde? To je druhá vec. Dobre! Lukáš, rovno si zober ten puk. Zvládnem, no. Nie, nespadne, ja to poznám. Že ja to poznám, počkaj. Nie, počkaj. Nie, beží. Vydrž sekundu, beží. Ja to chcem utrieť. Vypadám dobre, hej. Poď. Díky.